tu pred chvíľočkou návštevu. Fanoušek z YouTube, fanoušci prišli na obhlídku. Ja som rád, pretože takéto návštevy ma motivujú k tomu, aby som pracoval ešte rýchlejš, aby som točil ešte lepšie videá. Je to dobré. Taková sranda, pokud by ste chceli vidieť, ako vyzerá pracovná dokumentácia, vyzerá presne takhle. Tak, bolo niekoľko pripomienok, že by chceli lidi vedieť, jak to bude vyzerať celé a možno by chceli vidieť nejaký púdorys, takže to bol jeden, takže v zásade vám hneď ukážem vlastne aj druhý, ktorý je na patre. Takto to bude vyzerať na patre. Terasa, ložnica, kúpelka s tým krásnym výhľadom, detský pokojíček, schodište a šatnu ešte možná pozmeníme, tá priečka možná nebude tam, alebo je niekde trošulinka ináč, to sa ale upresní pak posléze. Občas sú na stavbe chvíľky, kedy sa zastavím a tá moja drobotina ja tam vidím nejakú vodu. obsadí a takto si to vychutnávame. Dneska som si dal za úlohu spojiť strop alebo strechu dvoch kontajnerov. No, skoro mi praskla tuba s tmelem. Jak som to pretlačil, asi som moc silný, takže som to len tak tmelil, jak sa dalo. Nicméně pojede cez to asfaltový pás, takže to nevadí. Som to tmelil tak pred 2 hodinami, takže ja to skúsim teď zamalovať a uvidíme. Neviem, či zváram rýchlo, alebo pomaly, moc, alebo málo, ale došlo mi druhé klubko. Nicméně 5 kg drátu je v háji, tak to musíme vymeniť. Trošku skomplikoval, pretože som si spravil takú prekažkovú dráhu. Odmontoval som 4 podlážky, aby som mohol nadvieznuť kontajner. No a samozrejme v tomto mieste medzi týmito dvoma vlastne bude schodište. No a samozrejme teď to musím podložiť, pretože mi kontajner obidva sedli. Takže ja si teraz tam vsuniem zvedák, nadvihnem to, podložím to a môžem sa pustiť do zvárania vlastne celého vlastne spoju vlastne medzi dvoma kontajnermi. Tu si to zkontrolujeme na druhej strane. 21,5. Presne. Takže teď si vříznu 4x21,5 do stredu a 2 na kraj.
Tak. A som na streche sveta. Keby sme to mali opatro výš, čož by sme mohli mať, tak by som chcel mať tady pokojíček. Pekný výlet. Jo. Nebo si nahoře dáme jenom nějakou vycítku. Takže čo, viděla si Holštejn? Byla. Krásně. Jo? Já vadím taky. Tak, je 6:30, alebo možná už aj víc, na dnes balím. A mám to vybrusené, myslím si, že docela hezky. Takže môžem zítra zvárať o 106. Nicméně, kým ja som na stavbe, tak holky jezdia po cyklostezke. No a Lucka to zvláda, pretože jedna z našich holek sa naučila jezdiť na bicykli. Bezo mňa. Tým, že som proste stále na stavbe, tak sa nedá svietiť. Nicméně, naučila sa to. Vidím, že Lucka mala trpezlivosť, ja ich totiž to tam vidím. Oni sú presne tam. Ja. A tak bude aspoň video, jak sa naučila jezdiť. No, nevadí. Tak snáď tú druhú už budem ready a nebudem na stavbe a možná tú druhú naučím jazdiť na kole ja. Proč je veliký? Protože tak narostl. Ahoj. Čo sa stalo? Totižto, jak ja mám svoju zváračku, tak som tam mal bombu zrejme z nedalekého Polska. Tam majú iné ventily než u nás, takže som kúpil prechodku. Takže tá prechodka mi vystradila, narobila trošku bordel, celý som od toho, že vlastne ventil, ktorý je na hodinách, tam jak si nedrží. No, chcel som to utesniť, ale je to k ničemu, takže na dneska som to zváral. Budem mať žiaľ sobota, tak zvárať budem až v pondelí nejdřív, ale to má pršať. Takže z toho vyplýva, že to, čo som zazváral, teraz skúsim aspoň zatmeliť a budem piliť otvory zatím.